Ďalší diel série Rondoko Quiz. Mám 5 životov, 7 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Najväčší český rybník, Rožmberk. Opäť o 30, o 180. To vyzerá byť 16. 180 krát 6 a ešte krát 6. Takže 180 krát 36. 8 krát 6, 48. 108, 8 krát 3, 24. 5, 8, 4, 648 pridám. 6480 pridám k 1301 a dostanem 7781. Divo rastúca forma cesnak medvedí. Česká republika, 14 by som asi dal. Áno, 14 krajov.